Ahojky, vítám vás u nového videa a toto video bude moja gymnastika. A v tomto videu vám ukážem moju gymnastiku, plus ako sa na ňu pripravujem, čo k tomu potrebujem, voľný priestor. A myslím, že môžeme ísť na to. Takže ako prvý bod je cop. Spravíme si rozcvičku, čiže sa rozbeháme. A potom sa vykrokujeme a začneme krúžiť rukami. Prepáčte. Potom začneme krúžiť poloblúkom a celou hlavou a samozrejme aj na druhú stranu. Potom začneme krúžiť zápestím na jednu na druhú stranu, predlaktím na jednu na druhú stranu a celými rukami na jednu na druhú stranu a môžete si skúsiť aj výskovky na flika, aj keď flika neviem. A vlastne teraz sa ako keby predkloníte a začnete sa proste predkláňať. Prepáčte, ale tady hovorí mamka. Nevedela som, čo mám spraviť. Toto vážne normálne nerobím. Teraz si sadneme a začneme sa predkláňať k jednej, druhej nohe. A potom spolu s nohami. Prepáčte, fakt, ale mamka proste. Vlastne toto je s tými spojenými nohami a chcela som spraviť aj placku, ale nie, placku nespravím. To vám ukážem až potom. Spravím tulenia. Super. A vlastne teraz, čo budem robiť, to sú cviky zo Suzukiho stretchingu, píše to Suzukiho stretching, môžete to nájsť na Google. Toto veľmi pomáha na rozštep, ale mne moc nie, pretože rozštep mi furt nejde. Uvidíte ve videu. A toto veľmi pomáha na šnúru, a to mi fakt pomohlo na šnúru. A môžete sa takto chytnúť pod nohou na jednu a druhú stranu a môžete tak pérovať, aby vám povolili kyčle. Toto je veľmi divný cvik, tam to ale je, ale celkom to pomáha. Potom si láhnete a začnete jednu nohu pritahovať k telu. A toto vážne neviem, čo som spravil. A to bol asi nejaký pokus o nejakú šnúru a vznikla z toho normálny set, alebo čo. A keď sa chcete rozcvičiť na most, tak veľmi super je si spraviť most zo zdola a potom z raka, ale to tady nemám. Takže už ideme na to. Takže mlynské kolo na jednej ruke a rondát. Potom stojka o stenu. A to je všetko. A ide sa na stojky. Takže to je stojka do mostu. Veľmi rýchlo som to robila, pretože mám plnú pamäť, tak aby mi to zase nepípalo. S rozkročenými nohami, čiže to je stojka. To je stojka do mostu s postavením, alebo neviem, čo to bolo. A taký pokus o premet. Teraz most z vrchu, prepáčte, ale ja tam v krížoch nie som moc ohybná, takže mi prosím nepíšte, že som, že som neohybná a tak, ale proste tak. Takže spravím si šnúru pravú nohu
šňúra na ľavú nohu. Roštev mi nejde. A tlacka. Takže tak. Takže toto by bolo z celého videjka všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nechajte like, odber, koment. Majte sa krásne a ahoj!